O dievčatku Julke Parádnici. Kde bolo, tam bolo za 7 horami a 7 dolinami stál malý farebný domček. V ňom bývala veselá Julka, jej mamka, ocko a malá hravá mačička Happy. Julka bola veľká parádnica. Najviac zo všetkého milovala vyberať si ráno do škôlky šaty. Nebolo to len tak, museli byť tie najkrajšie, najfarebnejšie a hlavne iné ako včera. Dobré ránko, Julka. Dnes si nachystáme tieto šaty s bodkami, povedala mamka a ukázala na veselé žlté šaty. Nie, tie nechcem, sú príliš bodkované, zvolala Julka s mrzkým tónom. Mamka priniesla iné pruhované, potom kvetované, potom šaty s obrázkom lienky. Ale Julka nie a nie byť spokojná. Hnevala sa, krčila šaty a nakoniec sa rozplakala na celý dom. Ocko s mamkou si potom smutne povzdychli. Ach Julka, je nám ľúto, že ťa to tak trápi, povedala mamka. Musíme niečo vymyslieť, zašepkal ocko, keď Julka spala. Rodičia sa dohodli. Julkine šaty, ktoré si nikdy nechcela obliecť, opatrne zbalili do veľkého balíka. Nechali len jedny úplne jednoduché, ale krásne ružové. Na druhý deň ráno prišiel ku dverám usmievavý kuriér. Odniesol si balík pre deti, ktoré nemajú toľko šiat, aby si mohli vyberať. Keď sa Julka zobudila, hneď bežala k skrini. Aké šaty si dnes vyberiem? Kvetované alebo bodkované? Opýtala sa mamky. Mamka otvorila skriňu. Ostali tam len jedny. Ružové. Julke bolo najprv trošku ľúto, že si nemôže vyberať. Ale ružové šaty boli jemné a naozaj pekné. Obliekla si ich. Aha mamka, dnes sa cítim ako ružová princezná. Odvtedy si Julka vždy s radosťou obliekla to, čo jej dobrá mamka ráno pripravila. A sľúbila, že už nikdy nebude vymýšľať, lebo aj tie najjednoduchšie šaty sú tie najlepšie, keď máš dobrú náladu.